Postavíš sa, nohy cca na šírku pánvy a ideš pekne výpad dozadu. Ja osobne ruky vždy dávam dopredu a chytám si ich pre lepšiu koordináciu, pre lepšiu stabilitu. Hej. Nesnaž sa mať ruky takto len voľne vedľa tela. Taktiež bacha, veľa ľudí robí to, že jednoducho keď idú dozadu, tak dávajú tú jednu nohu za tú druhú. Tým pádom, hej, už sa vykláňaš, už nie si stabilný na mieste, takže pekne trup stabilný, nevykláňať do stran, dopredu, dozadu, chrbát rovný a ideš pekne. Hop, hej, ešte z boku, hop, hop.